Potatranské osvetové stredisko v spolupráci s mestom Poprad zorganizovalo v dňoch 2. a 3. marca obvodné kolo 69. ročníka postupovej súťaže v umeleckom prednese Hviezdoslavov Kubín. Viac ako 140 recitátorov súťažilo v priestoroch Potatranskej knižnice. Po pandémii sa obvodné kolo 69. ročníka súťaže v umeleckom prednese Hviezdoslavov Kubín konalo konečne pred zrakmi poroty, a to minulý týždeň vo štvrtok a v piatok. Máme toho roku mimoriadne vysokú účasť, ale je to možno aj tým, že sme 3 roky mali pandémiu a mohli len dištančne cez obrazovku. Je to iné počuť to naživo, predstaviť sa pred kamarátmi, spolužiakmi, inými učiteľmi. Prihlásilo sa nám do 140 účastníkov recitátorov umeleckého prednesu, sme veľmi vďační, nezávidím porote teda. Medveď volá, nesneš, počkaj, ešte nie je čas, veľkým radným na to vraví, musím, varinie si zdraví. A keď ho nájdem, tak ma vykúpi zo zajatia, odvezieš na koni domov a bude svadba. Čo? Ty by si sa za mňa vydala? Jasné. Po obede prišiel z mestečka, ujel lekárnik. Psi, repitujem, majú bojovú krízu. Často brešu, ale len zriedkavo hryzu. Starcov či staranie, pripísa to trápenie. Hviezdoslavov Kubín je jednou z najstarších súťaží na Slovensku a stále je lákadlom pre mladých recitátorov, z ktorých niektorí ani len netušili, do čoho idú, ale odvahu v sebe našli. Zo začiatku som moc nechcel, nehodlal som sa na to. Učiteľka ma presvedčila, tak a nejakým zázrakom som sa sem dostal. Ja som začala chodiť na LDO a tam vlastne ako keby ma vybrali na Hviezdoslavov Kubín a Šalianského Maťka, čo som skončila na krajskom kole 3. miesto. Moja starka, ona bola zástupkynia riaditeľky, no tak, že to môžem skúsiť, no tak som to skúsila a som tu. Oba dni sa pred 9 členov porotou súťažilo v 3 kategóriách. Obvodné kolo má pritom svoje špecifiká. Tí, ktorí postupujú nie z 1., 2., 3. miesta, ale jednoducho iba postupujú na okres a tam sa už bude udávať 1., 2., 3. miesto. Porota mohla vybrať v každej kategórii najviac 5 súťažiacich a veru, že aj poctivo vyberala. Zo 46 recitátorov v prvej kategórii spolu za poéziu i prózu postúpilo na okresné kolo 20 detí. Z druhej kategórii to bolo z 55 recitátorov 17 detí a v tretej kategórii sa zo 45 recitátorov šťastie usmialo na 18 súťažiacich. Okresné kolo bude 3. apríla v Dome kultúry v Poprade.